V dnešnej relácii Priama reč by som chcel privítať medzi nami pána Igora Rintela, ktorý je podpredsedom Ústredného zväzu židovských obiec a ekonom. Takže vítajte medzi nami. Začal by som hneď takou aktuálnou témou. Počas koronakrízy sme sa snažili vyhýbať hotovostným platbám. Znamená to, že hotovosť je mŕtva? Dúfam, že mŕtva nie je. Myslím si, že aj keď COVID možno urýchlil také väčšie používanie bezhotovostných platieb, tak si podľa môjho názoru zrušenie hotovosti by bolo doslova tragédiou pre ľudí a pre ekonomiku. Keď to zoberete z iného pohľadu a nebudeme mať také čisté ekonomické iba čísla, naša Biblia, alebo teda naše spoločné náboženstvo hovorí, že Boh dostal dal človeku slobodnú volu, aby rozhodoval. A keď máme napríklad 10 prikázaní, ktoré nám hovorí, čo je morálne, nemorálne, ale nezvezuje nám ruky, aby sme tieto nemorálne veci nerobili. Zrušenie hotovosti by znamenalo dať obrovskú moc do ruky štátu alebo niekoho, ktorý za nás bude rozhodovať, čo je morálne a čo je nemorálne, čo nám dovolí a čo nám nedovolí. Ja počujem často, že hotovosť, kto chce hotovosť, tak verí v daňové úniky a špinavé peniaze a tak. Ale skutočnosť je taká, že pokiaľ budete platiť všetko iba elektronickým spôsobom, som schopný za 6 mesiacov zistiť o vás vaše náboženské presvedčenie, sexuálnu orientáciu, politické presvedčenie, vaše zdravotné problémy a čokoľvek a stratíte úplne osobnú slobodu. Myslím si, že musí stále zostať nejaký prostriedok, aby ste mohli robiť svoje rozhodnutia. Aj platby bez toho, že by vás niekto kontroloval, alebo že by niekto zakazoval vám niečo platiť. Pozrite sa, čo sa deje v Číne. Tzv. Sociálny systém a monopol bezhotovostných platieb na určité druhy služieb, napríklad cestovanie, dáva právomoc štátu, aby rozhodol o tom, že či budete alebo nebudete cestovať, či budete alebo nebudete niečo robiť a úplne vám zobrá slobodnú volu, aby ste sa rozhodli vy. Tak ja zrušenie hotovosti poviem za veľmi, veľmi nebezpečnú ideu. Ale teda my sami sme sa rozhodli, že budeme viac používať počas koronakrízy tie elektronické platby alebo platby cez mobily, platby kartami a snažíme sa sami vyhýbať, pretože sme presvedčení, že je to nebezpečné. Tak potom, ako to je? Ja si myslím, že nebudem hodnotiť hygienické pomery platieb, lebo to je trošku iná teória, ale hotovosť znamená, že máte určitú slobodu. Predstavte si, že zrušíme hotovosť a budete mať peniaze uložené iba v banke. To, čo sa dialo napríklad na Cypre, nám ukázalo, že vláda, štát zo dňa na deň môže zobrať vaše peniaze, zdaniť vám 40%. Ráno sa zobudíte a máte menej ako 40% svojich úspor. Ráno sa zobudíte a máte menej, lebo štát rozhodol, alebo v banke, alebo niekto, že vaše úspory sú dané, majú záporný úrok. No a keď toto by sa teraz dialo, jediné, čo vy urobíte, je, že vyťahnete peniaze v hotovosti a dáte si ich doma pod posteľ, pod vankúš, aby nestracali hodnotu. Ako náhle vám zoberiem túto možnosť a poviem, že celé vaše peniaze môžu byť iba uložené v banke, tak kedykoľvek môžem rozhodnúť, že vám tie peniaze zoberiem. Naša civilizácia je spojená s tým, že veríme, že musíme niečo do budúcnosti chystať. Napríklad, že musíme povedzme sporiť peniaze pre svoje deti, pre ich štúdium, pre svoj budúci dôchodok a podobne. Ale keď vám poviem, že vaše peniaze kedykoľvek môžem zobrať, tak vaša prirodzená reakcia bude, že tie peniaze radšej miniete, ako by ste si ich dali zobrať. A zmi to úplne paradigmu rozmýšľania celého ekonomického fungovania. Okrem toho, že to státa osobnej slobody a umožnenia obrovskej kontroly štátom jednotlivcov, tak je to aj státa akákoľvek paradigmy toho, čo sme verili. Nechaj peniaze pre svoje deti, na starobu, na niečo iné. Všetko presnete robiť, lebo nebudete veriť tomu, že budete 20 rokov čakať na to, že vám niekto tie peniaze zoberie. Dobre, ale sú niektorí filozofovia, ako napríklad pán Sedláček v Čechách, tvrdia, že vlastne štát práve že prevzal od človeka tú zodpovednosť, pretože sú štátne inštitúcie, ktoré sa starajú o chorých, o slabých a našou jedinou povinnosťou je, my sa osobne nemusíme o nich starať, ale našou povinnosťou je, aby sme platili štátu dane a vlastne štát všetky tieto kompetencie od nás ako jednotlivcov prevzal. Čo si o tom myslíte? No, mňa takáto filozofia priam desí.
neverím tomu, že môžem žiť tak, že všetko zverím štátu, aby rozhodoval za mňa. Keď štát do mňa niečo prebere, tak má nejaké právomoci. Keď štát bude sa starať napríklad o blaho mojich detí, tak budem mať právomoc rozhodovať, aký budem vychovať. Budem mať právomoc rozhodovať o tom, čomu budú veriť, ak budú nábožensky orientované, všetko. A dojdeme do štádia, jak napríklad v Norsku, kde štát poskytuje obrovský blahobyt pre ľudí, ponúka, že keď dieťa je v akékoľvek kríze, tak sa o nich postará, ale za to má protihodnotu. Štát rozhodne, či je pre deti dobré alebo zlé. To znamená, pokiaľ štát si myslí, že povedzme, nesprávne vychovávate deti z pohľadu náboženstva, alebo máte náboženstvo, ktoré štát neuznal, tak štát sa rozhodne a to dieťa vám odoberie. To znamená, keď chceme odovzdať právomoci štátu alebo túto zodpovednosť, tak mu odovzdávame právomoci. A postupne by som mohol povedať, že bude sa o mňa niekto starať, takže stratím akúkoľvek slobodnú vôľu. Potom by som mohol povedať, aj človek, ktorý je nevoľníkom, dostane nájsť, dostane napiť, dostane svoje bývanie, ale nesmie o ničom rozhovať. Napriek tomu ľudia takéto niečo nechcú. Túto teóriu alebo filozofiu ja hlboko z presvedčenia neuznávam. A druhá vec, keď to poviem, som na pôde kresťanského spoločenstva. Keď Pán Boh nám dal slobodu alebo vôľu rozhodovania, prečo súhlasíme s tým, že Pán Boh nemá túto, teda nám tú vôľu dá, ale my ju dobrovoľne odovzdáme do rúk štátu. Ja nie som za to, aby moja vôľa vo všetkom bola odovzdaná do rúk štátu. Potom je to deštrukcia rodiny, deštrukcia všetko, čo sme poznali. Niekedy sme verili tomu, že rodina je základná bunka spoločnosti, či už to poviem teologicky, ekonomicky, hociako. A teraz čo urobil štát? Štát mi pomáha, pomáha tak, že v podstate chce zobrať všetky funkcionality rodiny. A to je jeden z dôvodov, prečo napríklad tie rodiny sa rozpadajú. Pretože nemajú tú funkcionalitu, ktorá bola niekedy. Takže si myslím, že odobrať túto voľu ľuďom je tragický omyl a dúfam, že sa to nikdy nepodarí. A tieto filozofie ja považujem za prebudcu za veľmi, veľmi nebezpečné. A s týmto absolútne súhlasím. A teda nielen starý zákon, ale aj nová zmluva hovorí o tom, že teda rodina je tou základnou bunkou, hej. A myslím, v Talmude sa spomína, že keď človek nemá manželského partnera, tak proste nežije ten úplný život. Súhlasíte s tým? Keď z celé stáročia bolo základnou bunkou spoločnosti rodina, môžem to hovoriť filozoficky, teoreticky, ekonomicky. Nakoniec platí, že keď povedzme manžel zarobí majetok, tak ten majetok není jeho, ale majetok spoločný majetok manželov. Keď rodina nefungovala v minulosti, alebo teda v ďalšej, teda nejaké dlhšej minulosti, tak veľmi často nastupovala cirkev, či to bola kresťanstva, židovská, to je jedno, ktorá zariadila, aby tieto funkcionality náhradné boli starobince, boli nejaké chudobince alebo školy a podobne. Potom prišla teória sociálneho štátu, ktorý začal túto funkcionalitu od cirkvi preberať, čo bolo veľmi užitočné, že stala sa iná vec. Štát začal preberať funkcionalitu ochrany nie rodiny, ale tých vecí, čo sú mimo rodiny. A došlo to tak ďaleko, že dnes v filozofie štátu najmenej výhodné vôdzovka byť je rodinou. Poviem to na niekoľkých príkladoch. Zákonník práce hovorí o tom, že keď idete niekoho vyhadzovať, špeciálnu ochranu má napríklad, povedzme, žena, ktorá je sama s dieťaťom. Tak potom prídeme do nejakého paradoxu, že máme povedzme dve ženy v robote, jedna má povedzme dve, tri deti a je nízko postavená, čiže má nízky plat a druhá žena je povedzme slobodná matka, úspešná manažerka, žije sama s dieťaťom. A vy z nejakých ekonomických dôvodov musíte jednu z nich vyhodiť a štát vám hovorí, musíš vyhodiť tú vydatú matku, lebo tú vyhodiť nesmieš. Ďalšie je spustu vecí, ktoré dokazuje, že pokiaľ ukážete, že funkcionalita rodiny je narušená, tak dostanete od štátu také náhrady, ktoré sú silnejšie, ako keby ste boli v rodine. Poviem to zase na iných príkladoch, daňový systém. Keď hovoríme o tom, že keď povedzme manžel robí, manželka je doma s deťmi, lebo sú povedzme malé deti, materská a podobne, a zarobí majetok, ten majetok je spoločný, s čím ja hlboko súhlasím. Ale potom, keď sa platia dane, tak už nie sú dane spoločné, ale platia len tomu, povedzme tomu manželovi. Takže neuznávame, že rodina je ako základný celok, uznávame to iba v nejakých častiach. Ako ďalší príklad môžem uviesť, keď povedzme máte dospelé dieťa, ktoré chodí na vysokú školu a ste normálne funkčná rodina, nedostanete sociálnu podporu. Keď ju chcete, tak na to je jednoduchý recept.
vaše dieťa sa formálne od vás odsťahuje, napríklad sa prihlási k babičke a povie, že ste sa o ňo nestarali a zažuje vás ako otca, že chce výživné, lebo mu nedávate peniaze. No, tak námerne povedzme 100 eur výživného, keďže súd, vy nebudete nič mať proti tomu, súd samozrejme toto urobí a zrazu ten váš, povedzme, syn má 100 eur príjem. Už nemá príjem vašej rodiny, ale má príjem, už má nárok na sociálne dávky. Kým bol v rodine, na to nárok nemal, ale keď preukáže, že rodina je nefunkčná, tak ten nárok má. A zase tu vidíme, že najmenej výhodná je byť rodina. Takže musíme zmeniť paradigmu na to, že tá rodina nesmie byť diskriminovaná tým, že je funkčná. Že tá pomoc musí byť rovnaká. A to je pri mnohých veciach, že musíme si povedať, že čo je pre nás prioritou a čo prioritou nie je. A keď hovoríte, že príliš silný štát má negatívny vplyv na, na rodinu a rozkladá teda tú rodinnú bunku, tak ako je to potom s moslimskými komunitami? Vidíme, že tým sa napríklad v západnej Európe celkom darí a nemajú problém mať 5, 6 alebo aj viac detí. Je to životná filozofia. Dobre vieme, že napríklad demografia má teda demografické zloženie alebo teda počet detí v rodine. Sice má plík ekonomická podstata, ale veľmi často je to aj religiozinita. Keď máte pobožnú rodinu a to asi v podstate jedno, či je to židovská, kresťanská, moslimská, tak má zvyčajne viacej detí. To znamená, uznáva iné hodnoty, ako je. A keď prídu tieto nie len moslimské, ale ortodoxné rodiny, povedzme židovské, to jedno, do sveta, kde je sociálna takáto výhoda, im sa ani neoplatí pracovať, lebo keby išli pracovať, tak majú menší príjem, ako keby nepracovali. Ale pre nich je to ich náboženské cítenie ďaleko nad tým, čo ponúka štát. Rozumiem. A vrátiť sa späť ešte k tej otázke hotovosti. V Biblii vidíme, že najmä v súvislosti s budúcnosťou Biblia hovorí o tom, že nastúpi diktátor, ktorý spôsobí to, že prakticky nebude vôbec žiadna hotovosť k dispozícii a vlastne tým pádom ten štát, ten diktátor získa úplnú totálnu moc nad ľuďmi. Myslíte si, že práve korona spôsobí to, že tieto procesy sa zrýchlia a dostaneme sa tam? Tak to korona není príčinou ničoho. Korona je taký nejaký urýchlovač procesov. Korona nezmenila myslenie, teda nezmenila vývoj, ale urýchlilo. Mnohé veci sa veľmi rýchlo zmenili. Ako príklad poviem obchodu. Samozrejme, stále vidíme, že je prechod stále väčšieho obchodu z retailového kamenného obchodu na online obchody. A to, čo sa stalo počas korony, je, že tento proces sa výrazne zrýchlil. Poviem ako príklad z mojej rodiny. Moja manželka bola typický konzervatívny spotrebiteľ. To znamená, ona kupovala výlučne v retailových obchodoch. Ona si nevedela predstaviť, že by kúpila niečo na e-shope, že by to nevidela, nemohla sa to dotknúť. Prišla korona, boli sme pár mesiacov prakticky zavretí a moja žena prešla 100% na nákupy na internete. Keď mohla začať chodiť do obchodov, tak sa čiastočne do tých obchodov vrátila, ale už nie na 100%. Tak v mojej rodine, keďže o väčšinu nákupu rozhoduje manželka, došlo k prudkému výkyvu z kupovania vecí v kamenných obchodoch. A toto je vo všetkých odvetviach činnosti. Proste korona je urýchlovač toho, čo sa dialo aj bez korony. Není samotná korona toho príčinom, len proste urýchlila veľmi procesy. Ešte by som sa chcel spýtať na takú filozofickú otázku v súvislosti s peniazmi. Stará zmluva, vidíme, že dáva veľký dôraz práve na materiálne veci, na prosperitu a niektorí, aj kresťania to vnímajú tak, že nová zmluva skôr hovorí o tých duchovných, spirituálnych hodnotách. Vy vidíte v tom protiklad? Ja vôbec nesúhlasím s vašim tvrdením, že starý zákon je iba materiálny. Starý zákon skôr hovorí o tom, aký je vplyv materiálov na duchovný život, ale vôbec nesúhlasím s tým, že hovorí o materiále. Povedzme ako klasický príbeh z Biblie, keď Judáš Iskriotský za 30 strieborných zratil Ježiša. Dostal 30 strieborných, kde moralita týchto peňazí je pre všetky nespochybniteľná, ale tie isté, dokonca fyzicky tie isté peniaze použil na nákup pozemku pre pochovanie cudzincov v Hebrone.
A to druhé použitie fyzicky istých peňazí bolo úplne iné. Tak, ak prvé bolo nemorálne, to bolo morálne. A starý zákon ukazuje na to, že človek má svoje bohatstvo používať morálne, nemorálne. To není hmotné alebo nehmotné, ale ukazuje na to, jak je prepojenie medzi tou morálkou a hmotnými, nehmotnými vecami. Takže toto je samotný príkaz toho, že nebudem hodnotiť Judáša ako osobu, ale keď poviem tie dva jednotlivé skutky, tak jeden je jednoznačne negatívny a druhý je jednoznačne pozitívny. Takže to urobil si v úvodzovkách svojimi peniazmi. To znamená, že máme teda peniaze vnímať tak, že prakticky peniaze sú neutrálne a záleží na nás, ako hodnotou, na čo ich minieme a vlastne to k ním pripne ten morálny princíp. Peniaze nemajú moralitu. Moralitu im dávajú, sú nosičom morality to, kto tie peniaze použije. Preto neexistujú morálne, nemorálne peniaze. Existujú peniaze, ktoré, alebo hodnoty, ktoré ich užívateľ alebo ich disponent použije morálne alebo nemorálne. A to, čo my hovoríme, je práve toto použitie. Čiže nemyslím si, že judaizmus dáva hmotu nad duchovno. Samozrejme, z pohľadu judaizmu my si myslíme, že to skôr opačne. Ešte Biblia nás upozorňuje na to, že láska voči peniazom, že je nebezpečná vec. Čo to podľa vás znamená? Keď to je práve o tej moralite. Keď tie peniaze môžem rôznym spôsobom použiť. Keď ich budem používať veľmi negatívnym spôsobom a budem považovať tie peniaze za nie prostriedok, ale cieľ, tak sa mi zmení pohľad. Peniaze majú byť prostriedok na niečo, čo chcem dosiahnuť. Zarobil som peniaze a za tie peniaze niečo chcem dosiahnuť. Či rodine, celospoľočenské, ale chcem na nich niečo dosiahnuť. A tým dávam ich moralitu. To znamená, pokiaľ poviem, že jediný zmysel tie peniaze je hromadiť, a tie peniaze nepoužijem na nič, čo by bolo, povedal by som, páchanie dobrá, tak je to neláska, ktorá je urobená. Ale nie je to v tých peniazoch. Na záver by som sa ešte chcel spýtať v súvislosti s prichádzajúcimi židovskými sviatkami. Vieme, že máme pred sebou sviatok Rosh Hashanu, Sukot a ďalšie. Aký majú pre nás tieto sviatky odkaz? 18. septembra podľa kalendára občianskeho začína Rosh Hashaná ako nový židovský nový rok. Pre nás je najdôležitejšie obdobie medzi Rosh Hashaná a Yom Kippur. Je to obdobie, kedy veríme, že najvyšší sa pozrie na to, čo sme robili, aby zhodnotili náš život, život, čo sme skutočne urobili, a potom na Yom Kippur zapíše náš ďalší osud do knihy. A preto želám vám aj všetkým, ktorí toto budú pozerať, aby keď Pán Boh pozrie do ich myslí, aby hodnotiť ich skutky, ale ich aj rozmýšľanie, aby všetci mali len tie najlepšie zápisy v tých knihách života. Vynikajúce. Ja to vnímam tak, že to posolstvo je, sa netýka len Židov, ale aj kresťanov, ktoré tieto sviatky prinášajú a sú určitým očakávaním pre nás toho príchodu Mesiáša a nového toho zlatého veku ľudstva. Ja to poviem inak, aj keď súhlasím s tým, čo hovoríte, ale ľudia by si mali uvedomiť, že všetko, čo robia, má nejakú hodnotu alebo hodnotenie. A my veríme, že práve toto je to obdobie, keď to hodnotenie bude, že nemôžete urobiť niečo, čo je tajné, čo nikto nevidí. A keď to aj nikto nevie o tom, aj keď je to aj dobrý skutok, o ktorom nikto nevie, ale aj zlý skutok, o ktorom nikto nevie, všetko vám bude započítané do vášho osudu a do vášho života. Takže ľudia by mali veriť tomu, že v odzokách pácha dobro neznamená, že to dobro budem ukazovať na vonok, ale že to budem robiť zo svojho srdca, pretože to chcem, nie pretože to niekto iný bude vidieť. Preto nás aj tradícia napríklad, že keď máme robiť charitu, máme robiť spôsob, že nikto nemusí vidieť. Nemáme to robiť ako reklamu kvôli tomu, že chceme mať z toho nejakú protihodnotu, nejaký úspech, nejaké PR, ale preto, že to tak cítime a že máme potrebu tým iným ľuďom pomáhať. A všetky tieto aj dobré, aj zlé veci, veríme, že práve medzi tým Rosh Hashaná a Yom Kippur sú hodnotené alebo vyhodnotené. Myslím, že v tomto máme veľa spoločného. Takže ďakujem pekne za dnešnú návštevu a dúfam, že sa uvidíme. Ďakujem.